Každý z nás si do vzťahu prinesie svoj nedoriešený príbeh, svoje staré zranenia a neuzavreté kapitoly. A znie to trochu pesimisticky, ale dá sa na to pozrieť aj s väčšou nádejou a povedať si, že vstupujeme do vzťahu, aby sme mohli urobiť ďalší krok v našom sebarozvoji. A otázka nie je, našli sme konečne toho správneho človeka, aby sme už nemuseli trpieť. Otázka je, čo sa tu mám naučiť? Čo sa má vo mne zmeniť, aby sa mi dookola neopakovalo to isté? A možno to bude znamenať, že zo vzťahu odídeš. A možno to bude znamenať, že vo vzťahu ostaneš a posunie vás to na inú úroveň. Veľakrát sme vďační len za tie dobré veci, ktoré sa nám dejú. A dnes ťa chcem pozvať k tomu, aby sme boli vďační aj za to, keď v nás vzťahy vyvolávajú negatívne emócie. Lebo keď nás vzťah zavedie do našej rany, tak sa na ňu konečne môžeme pozrieť a niečo s ňou urobiť.